Horolezecká stena slúži Dolnokubinčanom už takmer 30 rokov. Jej správcom je Dolnokubinský horolezecký klub Jamez, ktorý má 70 členov. Nachádza sa v telocvični bývalej základnej školy Nemocničná na sídlisku Brezovec. V časoch, keď vznikla, bola tretia na Slovensku. Stena sa budovala svojpomocne z nadšenia mnohých ľudí, ktorí ju potrebovali, aby mohli trénovať a liesť. Po mnohých rokoch začala byť v zlom stave, čím prestávala byť bezpečná. Klub teda postupne začal s rekonštrukciou. Ležci už v roku 2017 vymenili takmer tretinu konštrukcie, dokúpili madrace a vymenili aj všetky istenia. Posledné práce na stene dokončili počas uplynulých dní. Preto som veľmi rád, že práve s pomocou mesta Dolný Kubín a dotácií sa nám podarilo v štyroch fázach realizovať rekonštrukciu do podoby, ktorú opäť vidíte za sebou. Je to proste stenka, ktorá spĺňa bezpečnostné štandardy, ponúka služby občanom mesta, obyvateľom, nadšencom, komukoľvek, kto by tu chcel prísť. Lezenie je výborný šport práve v tom, že je určené prakticky komukoľvek, kto by chcel mať niečo do činenia. Nie je vôbec nezvykom, ako vidíte, že tu behajú deti, ktoré majú 3-4 rokov a zároveň je veľmi veľa starších ľudí, ktorí rovnako nemajú problém viesť a vedia si lezenie užiť. Lezenie je v tomto skvelý šport. By som chcel veľmi pekne poďakovať mestu Dolný Kubín za tú podporu aj finančnú, aj morálnu, za to, že vlastne zdá sa mi, že mestu záleží na tom, aby lezenie sa v meste rozvíjalo. To, čím sa stena odlišuje, sú profily. Môžu byť kolmé, previsnuté alebo dokonca aj v strope. Tým zároveň určujú aj jej náročnosť. Stena tiež ponúka pestrú paletu úchytov, z ktorých si lezec dokáže vytvoriť vlastnú cestu. Ten previs hore, ten strop, ako keby zrazu trošku kladie iné nároky na to lezenie, vyžaduje inú techniku, je to silovo náročnejšie. Je to ako keby trošku unikát, málokedy sa na týchto stenkách vyskytne takýto malý stenka, ako je naša stenka, vyskytne strop. Je to veľkou výzvou pre lezcov. Farby sú preto, lebo obyčajne na tých väčších stenách, toto je tu malá stena, lebo priestory sú, aké sú, ale na tých väčších stenách sú postavené cesty, ktoré sú farebne odlíšené. Čiže idem na bielu, na modrú, na oranžovú, tá cesta je vytýčená tou farbou chytou. Lezeckú stenu môže využívať ktokoľvek, dokonca aj bez skúsenosti či vybavenia. Horolezci z klubu Jamez majú v týme aj niekoľko inštruktorov, ktorí sa venujú najmä začínajúcim lezcom. Dostane tu lezečky, sedačku, všetky veci na istenie a inštruktáž. Každý je vítaný. Lezenie má viacero techník a spôsobov. Na Dolnokubinskej stene môžu lezci vyskúšať vyššiu stenu s istením alebo ľahšiu bez pomocného lana. V rámci športového lezenia existuje jedna taká špecifická disciplína, ktorá sa volá bouldering. A tá je daná práve tým, že je to lezenia bez použitia lana nad nejakým bezpečným dopadišťom, v našom prípade sú to madrace, v nejakej rozumnej výške, kedy ten pád je ako tak kontrolovateľný. Je to teda lezenie, ktoré je zamerané skôr na ako keby obťažnosť, na komplikáciu tých jednotlivých pohybov, jej náročnosť. A naoproti tomu táto stenka ponúka aj možnosť lezenia nie úplne vo vysokej výške, ale predsa len nejakej s lanom, kedy práve ten pád by bol už tak nebezpečný, že je dôležité, aby bol človek zaistený. Horolezecká stena v Dolnom Kubíne má dobré zameranie najmä pre rodiny s deťmi. Vyhľadávajú nie len najmenší, ale aj tí so skúsenosťami s lezením na skalách. Mne sa to najviac páči, že tu je tá stena a lezenie. Chodívam sem rok aj 2 mesiace. Všetko, čo som potrebovala, mi dajú tu, ale už mám aj nejaké vlastné veci. Dajú sa tu požičiavať aj lezecké topánky, aj sedák v tej cene, ale už mám aj svoje lezecké topánky, aj svoj sedák. Lezeniu sa venujem asi od 16 rokov. Ja som sa chcel stať členom Horskej záchrannej služby, takže tak som sa dostal k tomu, ale otcino kedy si liezol, takže som nemal ďaleko. Niekedy mám rešpekt pred tým, keď idem do niečoho náročnejšieho, ale skôr to beriem ako takú regeneráciu pre hlavu. Leziem aj na skalách, aj na stienkách. Určite je tam veľký rozdiel, že to lezenie na skalách. Tam skôr človek pocíti nejaký ten strach z toho, ako na tých stienkách. Lezecká stena je otvorená len počas zimnej sezóny, ktorá začína v októbri a končí na konci marca. Záujemcovia si môžu prísť zaliesť každý pondelok, stredu a v sobotu od 18:00 večer do 18:30.